bravčové pliecko s čerstvým hrachom a šťuchanými zemiakmi. Takže tu máme hrach čerstvý, bravčové pliecko, petržlenová vňaťka, rozmarín, šalvia, cesnak, červená paprika, čierne korenie, sol, hladká múka, cibula, mrkva, zemiaky, olej a maslo. Nalúpeš si hrášok. Tiehno si nakrájaš na také väčšie kocky alebo kusy. Mrkvu na také kocečky nejaké. Cibulu kľudne na väčšie kocečky. Jak sa ti podarí. Šalviu si môžeš trošku posekať. Ak to posypeš a obalíš čisto iba v múke to mäso. Tak to normálne. Nebrbli sa s tým. Zohreješ olej. Žaližicu masla. Cibulu. Začína chytať farbu, hodíš mäso. To stále miešaj a poopekaj. Kým to chytí tak trošku farbu. Roztlačíš cesnak. Chvíľovku opečeš. Minútku. Zaleješ vodou. Osolíš. Čierne korenie. Papriku. Šalviu a rozmarín. Povaríš takú polhodinku. Nakrájaš zemáky. Uvaríš v slanej vode do mäka. Vňaťku nasekáš. Takže po pol hodinke mäsko je mäkké. Pridáš mrkvu aj s hrachom a varíš do mäka. Sedíš. Hodíš maslo. Roztlačíš s vidličkou. Hodíš vňaťku. Premiešaš. A máš hotovo.